Existujú miesta, ktoré si človek pozrie na mape. Naplánuje trasu a jednoducho ich navštívi. A potom existujú miesta, ktoré v sebe nesú príbeh. Miesta, kde každý les, každý vrchol a každá cesta akoby rozprávali o časoch dávno minulých. Presne takým miestom je Miriquidi. Názov Miriquidi pochádza zo starého označenia rozsiahlych lesov, ktoré kedysi pokrývali územie dnešných Krušných hôr. Krajinu zahalenú hmlou, legendami a rešpektom pred silou prírody. A hoci dnes cez tieto hory vedú turistické chodníky a cyklotrasy, ich jedinečná atmosféra zostala zachovaná. Stoneman Miriquidi je jedinečný aj tým, že je jediný Stoneman, ktorý vedie cez dve krajiny, Nemecko a Českú republiku. Počas približne 166 km a viac ako 4000 výškových metrov tak spoznáte dve kultúry, dva regióny, ale jednu nádhernú horskú krajinu. Naše dobrodružstvo sa začalo ešte pred východom slnka. Vzduch bol chladný, lesy tiché a pred nami stáli 2 dni plné výziev. Už od prvých kilometrov sa striedali nekonečné lesy, horské lúky a výhľady, ktoré vždy prišli ako za odmenu za náročné stúpania. Počas cesty sme vystúpali na vrchol ako Klínovec, Plešivec a Fichtelberg. Každý z nich ponúkal inú atmosféru a iný pohľad na krajinu. Niekde fúkal silný vietor, inde vládlo absolútne ticho. Niekde sme stretli ďalších bajkerov, inokedy sme mali pocit, že sme v horách úplne sami. A práve v tom spočíva čaro tejto trasy. Nie je to len športový výkon. Je to cesta, počas ktorej človek na chvíľu vypne od každodenných starostí a začne vnímať veci, ktoré mu bežne unikajú. Vôňu lesa, zvuk vetra v korunách stromov, šumenie potoka alebo nekonečné panorámy horských hrebeňov. S pribúdajúcimi hodinami v sedle prichádza únava, ale zároveň aj tie najkrajšie momenty. Keď zdoláte ďalšie stúpanie, keď sa pred vami otvorí nový výhľad. Keď si uvedomíte, že ste sa dostali ďalej, než ste si ráno mysleli. Práve preto Stoneman nie je len o bicyklovaní. Je to aj o objavovaní vlastných hraníc. Počas tejto jazdy sme zažili všetko, čo robí horskú cyklistiku výnimočnou. Náročné výšľapy, rýchle zjazdy, nádherné scenérie, chvíle eufórie aj momenty, keď si človek musí siahnuť aj na dno síl. Práve táto kombinácia vytvára zážitok, na ktorý sa nezabúda. V tomto videu vás preto pozývam, aby ste sa na túto cestu vydali spolu s nami. Uvidíte krásu Krušných hôr, jedinečnú atmosféru mountainbikovej výzvy a príbeh 2 dní strávených v sedle bicykla. Tak sa pohodlne usaďte a poďte so mnou objaviť krajinu Miriquidi, krajinu starých lesov, horských hrebeňov a kilometrov, ktoré preveria telo, ale odmenia dušu. Toto je náš príbeh Stoneman Miriquidi. Poďme na to.